Mačiatko, tento raz budem prvý. Nie, ja som prvý. Dobre. Zmrazená wafla? Mám rád wafle, ale nie zmrazené. Je to ako z kameňa. A ty? Pozrime sa! Áno, to je šťastie. Mám hotovú voňavú waflu. Mňam. Nemôžem sa dočkať, kedy to zjem. Och, je to také horúce. Moja ruka páli. Mary, podrž mi waflu. Och, takto je to oveľa lepšie, vďaka. Ale ako môžem zjesť svoju waflu, keď je taká horúca? Nápad. Takto sa nezašpiním. Ak budeš jesť s vidličkou a nožom, tvoje ruky zostanú nepoškodené. Skúsim to. A oboje pre istotu? Delikátne, čo robíš? Hlúpa mrazená wafla. No tak zlom sa. O môj Bože. Och, hurá! Možno si môžem dať kúsok. Nie, je to stále tvrdé. Dobre, nebudem to jesť celé. Dobre. Mia, nebuď smutná. Mama, nebuď smutná. Pozri, moja wafla je dosť pre dvoch. No, spolu poďme. Wow, horúca čokoláda z marshmallows. Mňam. Milujem to, ale niekto má studený. Bingo, prišiel som na to, urobím to so slamkou, ale prečo to nemôžem položiť? Hurá, takže mám skutočnú horúcu čokoládu. To nie je fér. Moja čokoláda je taká studená, že sa ani neleje. No čo už, proste ju olížem. Je to vlastne dobré, je to ako zmrzlina. Fuj, dostala som také sladké a mäkké marshmallows. Chutné. A čokoláda? Veľmi horúca. Všetci sa smejú. Čo mám robiť? Mám nápad. Môžem to piť s rukavicami. Potom moje ruky nič neucítia. Skvelé! Chutné. A ty vyzeráš so zavretými očami. Prečo si prvý? Poďme spolu. Wow. Monika, ty si prvá, kto točí koleso. Nie. Ach, nechcem kaktus. A je to tu. Krému by som sa nevzdala. Nemôžeš to urobiť? Kaktus znamená kaktus. Nemáš šťastie, ale neboj sa. Potom budem mať šťastie ja a budeš mať radosť so mnou. Uvidíme. Hurá! Wúhú! Povedal som ti. Nie je nič lepšie ako haba-baba žuvačka, najmä keď ich je celá kopa. Chcem ich z tých krabíc čo najskôr vybrať a nalepiť na tortu. Jasné! Myslím, že to bude niečo veľmi chutné. Úžasné. Ahoj! Zatiaľ mám ten najžiarivejší koláč, aký som kedy videl. A to nie je všetko. A zo zvyšnej žuvačky môžem urobiť srdce, aby bol môj koláč ešte krajší. Naozaj? Tak dobre. Monika, čo si myslíš? Je to veľmi roztomilé. Je čas to skúsiť. Paň! Je to neskutočne lahodné. Chcem zjesť takú tortu naraz. Hej, môžem aspoň skúsiť srdce? Nie! Nie. Ja si to zjem tiež. Juppé! Chceš vidieť najväčšiu bublinu vo svojom živote? Čo je s tebou? Žartuješ? Nechcela si sa so mnou podeliť. A ja sa nechcem pozerať na tvoju bublinu. Ber to! Hej! Ako sa opovažuješ? Ach! Celá moja tvár je teraz lepkavá. Prestaň sa smiať. Radšej zjedz svoj kaktusový Ako koláč. to môžem zjesť? Kaktus je taký pichlavý. Mám to. Ak sa zbavíš ihličiek, kaktus nespôsobí vážne problémy. Ale nožničky na nechty očividne nebudú stačiť. A tieto sú príliš veľké. Ahoj! Myslím si, že tieto kliešte sú ideálne na orezanie Áno! kaktusu. Čo? Ako nudné to je! Hotovo! Teraz zostáva už len jedna vec. Nastrúhať kaktus na Úžasné. môj koláč. Vyzerá to naozaj roztomilo. Čo? Dobre. Hej, čo s tebou Vyzerá je? to celkom dobre. Jasné! Ha, ha! Prestaň hovoriť. Je čas jesť. Dobre! Dúfam, že to chutí tak dobre, ako to vyzerá. Och, nie! Je to ako jesť koláč s príchuťou trávy. Hnus! Dobrú chuť.
Si pripravený? 3, 2, 1. Poďme to urobiť znova. Mám chutné ovocie. A ja som mal oveľa menej šťastia. Táto cibula je strašná. Ó, môj Bože. Dýchaj, Julie, dýchaj. Ďakujem. Chceš cibuľu? No ako chceš? Ako mám ozdobiť tortu s týmto? Mám nápad. Mike, ako sa ti páči moja cibuľová rúža? Oh, wow, krásne. Iba, že to vôbec nevonia ako kvet. Urobím aj krásne lúpenie z cesnaku, ale najprv ho musíme ošúpať. To je naozaj skvelý trik. To je skvelé. Dobrú chuť. Och, nechcem jesť tento cibulový koláč a cesnakový koláč. Sotva znášam tento odporný zápach. Slzy mi už tečú z očí. Och nie! Toto je veľmi zlé. Odporné. Hej, nepláč, chudáčik. Som s tebou. No, teraz je rád na mne ozdobiť tortu ovocím. Urobím to, ako ma naučil majster. Áno. Ahoj. Oj? O môj Bože! Áno, na tieto lekcie nikdy nezabudnem. Nie! Bolo to ťažké, ale zábavné. Priprav sa na predstavenie, Julie. Pozri sa na to. Poďme na to. Vyzerá úžasne. Wow, ako sa ti to páči, priateľu? Dobre urobené, Mike. Ďakujem. Aká pochuťka. Toto je naozaj dobré. Prosím? Chceš to skúsiť tiež? Tak si poslúž. Mňam, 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 mňam. Pekné. Mňam. No? Och nie. Dostal som... Wow, aká torta! Toto je pre vás, dievčatá. Kto nakreslí lepšie, dostane ju. Super. Je čas začať. Super! Budeme potrebovať čierne cesto na obrys. A teraz jahodovú a malinovú náplň. Skvelé. Juchu. Nie, čokoláda je lepšia. Čas vypršal. Už? Dobre, dajme palacinky na tanier, myslím. Dobre. Dobre, poďme na to. Máme tortu. Bravo, dievčatá. Obe vyhrávate. Super. Hurá, gratulujem, Wednesday. Wow. Ďakujem. Vyzerá to skvele. Poď sem, Patch. A ja mám srdce a jednorožca. Mňam, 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 mňam. Úžasné. Super. Kameň, papier, nožnice. Vyhral som. Wow. Človek. Počkaj, lietajúci Pikachu. Áno, toto je tvoja nová cena. Dostaneš ju, ak to dobre nakreslíš. Ani na to nemysli. Uvidíme. Dobre. Musím vyhrať. Aká ruka? Je Enidina lepšia? Ahoj. No, chápem, ale to nepôjde. No, vymyslíme niečo. Ach nie. Dievčatá, dokončite. Ach nie. Pozri na môjho Pikachu. Ako sa ti páči? Skvelé, Enid. Wednesday, ukáž mi kresbu. Si istá, že to je to, čo chceš? Nemáš za čo. Ach, aká nočná mora. Víťazkou je Enid. Úžasné. Hurá! Vždy som sníval o Pikachu. Samozrejme, je to tvoje, miláčik. Super. Ďakujem. Poďme letieť, kamarát.
Nie tu. Och, človek, och. No, začneme? Budem prvý. Wow, čokoládová tyčinka. Super. Ale čo je s tým? Ako to zjeme? Je úplne roztopená. Nezávidím ti. Musíme niečo urýchlene vymyslieť. Mám nápad, viem, ako zjesť svoju čokoládovú tyčinku. Potrebujem ľad a nožnice. Ale najprv to trochu vyskúšam. Chutné. Ak nalejete tekutú čokoládu na ľad, stuhne a môžem ju bezpečne zjesť. A tiež je zábavné kresliť s čokoládou. Vyšlo to super. Už sa mi zbiehajú sliny. Vyskúšam to. Chutné. Mary, na čo sa pozeráš? Poď. Mrazená čokoládová tyčinka? Vážne? Je plná ľadu. To je lepšie. Uvidíme. Mňam. Vyzerá to chutne a vonia dobre, ale je to ako kameň. Ako to mám zjesť, keď si nemôžem odhryznúť? No tak, zlom sa. Och, môj Bože. No tak. Dobre, skúsim to olízať ako zmrzlinu. Wow, to ti bude trvať večnosť. Je dobré, že som dostal roztopenú čokoládovú tyčinku. Môžem z nej vytvoriť akúkoľvek figurku a potom ju zjesť. Napríklad mačiatko. Tento raz budem prvý. Nie, ja som prvý. Dobre. Zmrazená wafla? Mám rád wafle, ale nie zmrazené. Je to ako z kameňa a ty. Pozrime sa! Áno, to je šťastie. Mám hotovú voňavú waflu. Mňam, nemôžem sa dočkať, kedy to zjem. Och, je to také horúce. Moja ruka páli. Mary, podrž mi waflu. Och, takto je to oveľa lepšie, vďaka. Ale ako môžem zjesť svoju waflu, keď je taká horúca? Nápad, takto sa nezašpiním. Ak budeš jesť s vidličkou a nožom, tvoje ruky zostanú nepoškodené. Skúsim to. A oboje, pre istotu? Delikátne, čo robíš? Hlúpa mrazená wafla. No tak zlom sa. O môj Bože. Och, hurá. Možno si môžem dať kúsok. Nie, je to stále tvrdé. Dobre, nebudem to jesť celé. Dobre. Mia, nebuď smutná. Mama, nebuď smutná. Pozri, moja wafla je dosť pre dvoch. Gaga, som pán Hus. Gaga, ahojte, dievčatá. Kuku, ahoj. Wednesday, pozri, Hus. A čo? Úsmev. To je lepšie. Nakreslí ma, čas beží. Och, hurá! Môžeme začať. Najprv vezmem čiernu farbu a urobím obrys. A teraz vymalujem nos, labky a telo. A samozrejme aj nejaké krídla. Úžasné, perfektné. Hus je nudná. Je lepšie nakresliť monštrum Hus. To je super. Jej. Perfektné. Jej. Och, čas vypršal. Som pripravený, pozri. Krásna kresba. A teraz sa pozrite na moju. Aká zubatá hrôza. To nie je ono. Enid vyhráva. Áno, poď sem, Zlatko. Dobre urobené. Tu máš, Enid. No, to je v poriadku. Milujem ťa. Wow, poďme začať stobiť. Uvidíme, čo máš. Enid má skvelé dúhové sladkosti. Wednesday má hrozné kyslé sladkosti. Enid začne prvá. Chcem začať zo Skittles. Sú také krásne. Milujem tieto farebné cukríky. Sú také dobré, že je ťažké prestať jesť. Enid, ozdob tortu. Máš pravdu, Wednesday. Dobre. Začnime s prvou vrstvou. Chcem pokryť všetko Skittles. No, nejde to tak rýchlo, ako som si myslela. Robíš si zo mňa srandu? Počkaj chvíľu, mám nápad. Urobme to takto.
Enid, čo si to urobila? Ach, Enid, rozrušila si Wednesday. Určite to nestálo za to. Ale vyzerá to krásne. Pozrime sa, s čím príde Wednesday. Na začiatok potrebujem nejaké praskajúce cukríky. Tak skvelé ako čierne. Presne to som potrebovala. Úžasné. Nalejme to na tortu. Nie zlé. Toxické cukríky. OK. Tiež viem, čo s tým urobiť. Beriem svoj kotlík. Otváram nádobu s cukríkmi. Enid, budeš to lutovať. Je to také kyslé! Varoval som ťa. Dobre, sypem cukríky do kotlíka. Beriem kostru ruku a všetko miešam. Skvelé. Môj elixír je pripravený. Nalievam ho na tortu. Ohromujúca zelená farba. OK. Wow, to je super. Wednesday. Skvelý nápad. Choď preč, Enid, otravuješ ma. Teraz. Gumové hady. Och, je to dosť dlhé. No, nemôžem si odpustiť žart z Enid. Enid, drahá, pozri, čo mám. Čo? Daj ho preč. Počkaj chvíľu, tam je tu marmeládový had. A je to lahodné. Nice. Poďme ozdobiť tortu. Položím to priamo na vrch. Áno, to bol geniálny nápad. Enid, pokračuj. OK. Zatiaľ zjem svoje gumové cukríky. Dobre, zostalo mi veľa farebných žuvačiek. Vieš čo? Skúsme jeden. Pozri sa na túto krásnu ružovú farbu. Aké chutné. Nechaj ma nafúknuť bublinu. A je to... Wow, to bolo obrovské. Enid, si taká vtipná. Máš nápad? Čo je to? OK. Viem. Chceš urobiť špagety zo žuvačky? Je to tak? Bude to vyzerať úžasne. Poďme začať. Už sa niečo deje. Wow, úžasné. Dievčatá, odviedli ste dobrú prácu, každá vo svojom vlastnom štýle. Ale čo Kameň, papier, nožnice. Wow, čo? Toľko cukríkov. Skvelé. Psie jedlo? Robíš si srandu? To je vtipné. Fuj. Naozaj milujem tieto marmelády. Rád nimi ozdobím svoj koláč. Wow, veľmi pekné. Farebné. Pokračujeme. Nejaký sladký gel. Je to také kyslé, ale bude to veľmi krásne. Teraz môžeme pridať ešte nejaké cukríky. Myslím, že sú tiež kyslé. No, poďme to všetko premiešať. A teraz máme kyslé omrvinky. Krásne. Úžasné. Wow, Julie. Teraz to skúsme. Voní to neuveriteľne a chutí naozaj dobre. Čo? Prosím, podel sa so mnou. No nie. Je to moje. Ty máš svoj vlastný koláč. Fuj, psie jedlo. Je to nechutné. Nechcem to jesť. Smrdí to. No, to je isté. Dobre, skúsim to od spodu. Super. To nie je fér.
Dobre, Julie. Och, to je nechutné. Psík, páči sa ti toto jedlo? Chceš, aby som ťa ponúkol lahodným koláčom? No, poďme. Mike, to nie je fér. Žiadny psík. Och, dobre. Musíš zjesť svoj koláč sám. Počkaj. Super kyslé. Julie, si v poriadku? No, kým sa zotavuje, postím psa. Prestaň s tým. Och, je taký roztomilý. Naozaj je. Nemôžem mu odmietnúť. Áno! Chcem byť prvý, kto zatočí kolesom. Robíš si zo mňa srandu? Nenávidím mušle. Prečo mám také nešťastie? Pretože mám šťastie. Dostal som krém. A teraz to polejem na tortu, aby bola ešte chutnejšia, ako je. Jasné. Hlavná vec je dobre to pretrepať. Hotovo. Teraz to môžeš zjesť. Jasné! Oj! Čo? Ha! Santa Claus! Čo tu robíš? Nový rok ešte dlho nebudeme mať. Veľmi smiešné. Len mi závidíš, pretože mám celý koláč zaliatý sladkou smotanou. Ach, tak dobré. Takú vec by som neodmietol. Aj teba čaká koláč s mušlami. Sú také odporné. Hej! A tak tvrdé. No, kvôli ním som prišiel o zub. Potom to ich už vôbec nebudem jesť. Nie, Len prosím. nevieš, ako ich jesť. Nemusíš jesť škrupiny. Hlavná vec je vnútro. Pozri, aké je to chutné. Naozaj? Hej! To by si mal dať na svoj koláč. Fuj! Aký zápach? Musím ich jesť? Samozrejme. Fuj, hnus. A hneď ako ti ruka stúpne. Ako môžeš pokaziť taký chutný koláč? Budem zvracať už len pri pohľade na to. A ide mi byť teraz naozaj zle. Wow, Suzy! Máš tú obrovskú perlu. Ahoj! Suzie, prestaň. Ja som otvoril tú mušli, takže je moja. Vráť mi ju. Daj mi ju. Nie, prosím. A tá perla je tiež moja. Och, nie. A kde to je teraz? Musím to najprv nájsť. Och, prečo si to ty? Ja to nájdem. Je to moje. Nie, prosím. Nič tu nie je. Zjavne sme sa zmáčali v mušliach a torte len tak pre nič. Portál do sveta. Super! Aké nezvyčajné! Čo tam asi je? Jej, čo to robím? Zobrazenie. Môžeš začať kresliť. Poď do toho. Dobre, urobím modré kvety a rúžové dvere. Paráda. Strecha má všetky farby dúhy. Už to milujem. Nezabudnime na cukríky. Ďakujem. Toto je... Pásovanie. Miau. Streda. S čím si prišla? Rád kreslím s 3D perom. Cesto na palacinky veľmi nemusím. Hoci, tento raz som to pokazil. Musíme to urobiť znova. Myslím, že tento raz to bude lepšie. Dobre, začínam so zelenou. Čo? Počkaj. Stop. Čas vypršal. O nie, streda. A je to čisté. Nevyzerá to správne. Je to na tebe. Otočenie. Paň. To je milé. Je vaša. Bolo to príliš malé. Objatia. Streda. Prepáč, zabudol som. Uvidíme sa čoskoro. Len čokoládové vajíčka zo spánkového centra. Špenétové žuvačky.
A solárna rukoveď je donúť. Aká lahodná vec. Fedora! Čo budeš na tomto jedle pozorovať? No, dobre, tak tá marmeláda tam tiež. Páni, jedlý hrniec je vyrobený z čokolády. To je bomba. Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri tohto čokoládového vajíčka. Milujem to. Páni, toto je nebo. Nemôžem prestať. Všetko je také chutné. Om nom nom. Nemôžem prestať.